Vraj pestujem tú najlepšiu metu. Lenže mety je čím ďalej menej. Už sa o ňu nechcem deliť. Volajú ma bylinkár. To si ty s tým M-kom? Čo? Však s tou metou. No, hej. A prečo nemáš kapucu? Nezložil si náhodou feťackú prísahu? Kamo, ja nefetujem. Nevadí, daj to sem. A peniaze máš? Mám. Ale kamo, toto je ročník 2009, to je jeden z posledných kusov. Si musíš priplatiť. Ach bože, dobre, tu máš. Do maternej duszki! Oj! Stoj! Stoj! Kapustia, hlava nemá hroto, stoj! A už ťa mám. Ušiel si s mojimi peniazmi a ešte aj s metou. Dobre, ale ja ti ju nedám. Ja ti ju fakt nedám. Ale ja som ti za ňu zaplatil a ešte som ťa kvôli nej aj naháňal. Dobre, ale fakt, kamo, akože ja ti ju nedám. Akože ja mám tu, ale ona je moja. Ja bez tej mety zimu neprežijem. Som schopný ťa kvôli nej aj zabiť. Savič, kamo, no. Zomrieť sa mi za teba neoplatí, láska. Ale za to, že som ťa naháňal, by si mi mohol tiež niečo dať. A čo chceš, bože? Ešte aj za naháňačku. Naval mi tie peniaze naspäť. Makaj. To už môže byť. Áno. Si fakt divný dealer. Aspoň niečo mi tu nahal. To sú ceny. Domáci by bol aj tak lepšie.